Čaute, tu je opäť Pali, ja vás vítam pri takom špeciálnom videu, nebude to CS-ko, no vlastne bude to aj CS-ko, ale dosiahli sme hranicu 31, pred chvíľou tu bolo 30 subscribov, takže som si nesmierne vďačný za to, že mám proste okruhé číslo konečne subscriberov, takže som sa rozhodol, že natočíme nejaký poriadny špeciál. Ako vidíte, vydal som video pred asi neviem koľkými minútami, už sú tam 4 lajky. Dal som si jeden sám, ale tak no, viete ako no. Som sa rozhodol, že teraz mi na Steame prišlo 20E, čo som vrátil hru, easy. Takže som sa teraz rozhodol, keďže máme toľko odberov, natočiť špeciál case opening za 20 €. Ideme otvárať caseky. Tých 20 sa dá povedať, mám úplne zdarma, pretože čo mi kamarát vyhral Knife, čo mi ho poslal, som predal, kúpil Hizy, zahral si ju, potom ju vrátil naspäť a som si povedal, že by not, prečo neotvorí caseky. Teraz som dotočil asi pred 2 hodinami video, čo sme hrali s kamarátmi. Takže why not? Ako vidíte, dal som dneska rank up. Toľko vidno som... Kamarát mi teraz píše. Tak ma nevyrušuje teraz chlapec. No. Takže sa doprosíme do nášho inventára a máme tu 20 hej. Chodoríti. Takže otvoríme caseku. Prvú, čo máme. Otvoríme lower caseku za 2,20. Áno. Dáme otevřít. Máme jeden kľúč lower. Takže čo je v tejto caseke, to už možno je dosť známe. Toto pekné AKčko. Táto automa P90. Takže OK, prvá caseka, začíname. Tak poďme na to. Prvá caseka. Čo nám dá prvá caseka? OK, purple skin, OK. Brokovnica, why not? Výzorovo celkom pekná, ver je to. Lehce opotrebovaný. To ma to bude kuse otravovať. OK, ideme sa pozrieť, čo to rovno stojí. OK, 90 centov, why not? Zatiaľ sme celkom začali dobre. Teraz vyšla asi nedávno nová operácia, tak asi... OK. OK, keď som zbadal tú cenu, tak si to asi nejdeme otvárať. Otvoríme chroma case. To video neviem koľko, aké bude dlhé. Kúpiť. Otvoríme chromy, čo vy na to? Otvoríme chromy. Koľko ich otvoríme? 1. 10 možno. 10 chrom. Otvoríme chromy. Chromy dvojky. OK, otvoríme chromy dvojky. O množstvo kľúčov. To už asi bolo aj dosť, neviem, či mám toľko lova. No, to je jedno proste. Jop. Ne, nemám toľko peňazí. Ešte sakra. Jop, to bolo lepšie. Tak si otvoríme ešte 7 caseok chroma. Som strašne zvedavý, čo mi z nich padne. Takže prvá case máme tu peknú MK Hyper Beast Meka, tohto Famasa pekného, nož. AKčko LLB také vybalo, by som bol tiež dosť šťastný. Dobre, takže ideme. Prvá bedňa, hype, knife, proste musíme mať za tie odbery, proste knife, boom, poď. Poď. Plná brokovnice, origami. OK. Aj keď proste nepadnú dobré skiny, to je venované ako pre YouTube, takže máme si túto bedňu. OK, takže ja teraz zavriem oči a... Nie, to naposledy zavriem oči. Takže povieme, máme tu ďalšiu sakra hodinky, to pípajú. Ďalšiu bedňu, hodinky to bolo si znamenie. OK, máme AK, Elite Build, aký ver. To bude asi Battle Scar, ako vidím. Jop. OK, nevadí. Otvoríme si túto ďalšiu bedňu.
Poďme, sakra. Poď! Yes! Yes! Máme FAMAS. The end. Yes. Máme konečne pekný pes opotrebený. Nice. Konečne mám sexy skin na FAMAS. Koľko to vy máš? Máme žužovú. Ty kokso. To mi ešte asi ani v živote nepadlo. OK, euro, ale aspoň máme pekný skin na FAMASa. Už som teraz spokojný celkom. Tak poďme ďalej, poď knife, alebo hyper beast, poď knife, alebo hyper beast. Poď knife. Poď četa, poď, nice, máme ďalšiu purple. OK, máme ďalšiu purple četa, opotrebený. OK, posledné 3 casey. Poďme, hyper beast, tak knife, hocičo, poď, proste, musíš, poď. Prosím, stoj. Uplylo nám rokovnice. OK, máme posledné 2 kľúče. Holíme si prvú beď. Pravíme tam knife, proste boom knife, máme knife. Hyper beast prebehla. Yes, stoj, prosím, yes, čo ti dáva? OK, máme Kalila Air Echo. Chlapci, silne opotrebený, OK. Ja som bol z toho taký šťastný a je to silne opotrebený. Prosím, zasa, OK, máme sexy skin na Galila. Why not? OK, posledná bedňa, OK. Ja som zatiaľ s týmto case openingom veľmi spokojný. Strašne spokojný som s týmto case openingom. Posledná bedňa. Zatváram oči. 1, 2, 3. Knife. Mám zatvorené oči, nevidím nič, proste. Nevidím nič. OK, máme 550 Valins. A je to opotrebený. OK, diváci, tak toto by bolo asi na dnes všetko z tohto videa. Bol to case opening za odbery. Získali sme 2 rúžové skiny. 1, 2, zopár purple skinov, zopár modrých skinov, tako pekných. Akože opotrebený, asi neviem. OK, takže ja som s týmto case openingom spokojný, som si myslel, že... Koľko tu mám euro? Ešte euro 56. A počkajte, ešte môžeme nejaké skiny predať, čo vy na to? Čo by som tak predal? Túto brokovnicu, mohli by ste to aj hneď kúpiť, čo je na to, otvoril by som ešte jeden, 0,9, dáme 0,8, jop. Kamarán mi píše. OK, a som s týmto case openingom spokojný, akože... Nie je to už jedno proste. Takto videa by bolo na ne všetko, som vďačný za odbery, čo mi dávate a pokračujeme v tom aj ďalej v natáčaní, aktívne dúfam. Takže ak sa vám toto video páčilo, nech zajchajte like, nejaký koment. Ja sa s vami lúčim pri ďalšom videu, možno aj z inej hry, možno CSK, alebo možno už nikdy, ale nie. Tak čaute. Mňau. Megot, čaute.